nestihol vystreliť. Na strelu z prvej to bola ťažká pozícia. Teraz priestor pre Urama s Kuľhom. Kanula pre Slovan. Vyzerá to tak, že tú Kuľhovú strelu ešte tečoval Marek Uram. Myslím, že ju Marek ešte tečoval. Slovan tým spravil výrazný krok v svojej finálovej účasti. Tak bola to situácia prakticky dvaja na dvoch, aj keď Peťo Húževka tam bol troška opozdený. Tak bohužiaľ pre Trenčín si vybrali obidvaja toho istého hráča a nerozobrali si to tak, ako by sa to malo. Na tej Húževkovej reakcii bezprostredne po gole sme videli veľké vyčítanie si asi riešenia tej situácie, že tak sa nedohodli. Určite, tak v podstate je to tak, že ten útočník sa vždy snaží ísť na toho strieľajúceho hráča a Peťo ten útočník je a teraz si nerozumeli s tým obrancom a išli obidvaja na jedného, tak vznikol tam priestor pre Mareka, aby tam tú hokejku do toho strčil, že nebol pokrytý. Ale zo strany Slovana to bolo veľmi dobre zahraté tiež.